Všetci si pamätáme na monštrá, príšery skrývajúce sa pod postielou, tie, čo žili v našich skriniach, tie, ktoré nás sledovali z tmavých tieňov v miestnosti. Každý mal svoje vlastné monštrum, ktoré ho držalo v strachu a napätí. Mamička alebo otecko vždy zapli svetlo a ukázali nám, že tam nič nie je. Nočná lampička v zástrčke držala tiene a strašidlá ďalej. Uspávanky poslali príšeru preč, krútiacu sa vagóny zo sladkých a lásky plných slov. Ale teraz, keď už sme starší, zabudli sme na naše monštrá, vyrástli sme zo strachu, prestali sme sa báť tieňov, skrine a priestoru pod postelou. Je to niečo, na čom nám už veľmi nezáleží a čo považujeme za všedné. Jediná desivá vec na týchto miestach je, že musíme sem tam poupratovať akýkoľvek neporiadok, ktorý sa tam nachádza. Napadlo ťa ale niekedy, že tamto monštrum stále je. Len preto, že niečo nevidíš alebo v to neveríš, neznamená, že to nie je skutočné. Sme presvedčení, že monštrá existujú len v našich predstavách, ale napadlo ťa niekedy, že to nemusí byť pravda? Čo ak práve my sme tie monštrá? Čo ak tie plaziace sa tiene a žiariace oči sú to, čím sa staneme v posmrtnom živote? Možno nebo nie je skutočné. Možno sa nereinkarnujeme. A možno sa nestaneme len potravou pre parazity žijúce v podzemí. Čo ak sa staneme príšerami nášho detstva a vnesieme strach do srdc tých, nad ktorými bdieme? Tak, to by sme mali také polemizovanie, či príšery naozaj existujú. A čo vy? Báli ste sa v detstve? Ja som sa trebárs ako malý skrýval pod perinu, schoval som si ruky, nohy, aj hlavu, úplne celý som sa tam zababušil. Lebo som si myslel, že keď niečo bude trčať, tak prídu také hlavy s maskami drevenými, tak domorodcov a useknú mi čokoľvek, čo mi trčí. A zároveň taktiež som sa bál proste celkovo tej spálne, kde rodičia boli. Pretože do nej viedla taká dlhšia chodbička, v ktorej nebolo žiadne svetlo, takže večer tam bola taká nepríjemná tma. A ja som vždycky tam, keď som tam mal ísť, tak som sa bál, že sú tam proste pod tou postelou dvaja veľkí čierni vlci a že ak hneď nezapne to svetlo tam, tak ma zožerú. Ja tak som mal ešte ďalšie veci. Joj. To by som sa narozprával. Trebárs u starkej som sa bál kúpeľne, ale to už asi zachádzam do hela. No, a takto by som našiel ešte ďalšiu kopu veci. Bol som taký malý strachoput, no. A teraz, paradoxne, strašne milujem vlky. Moje najobľúbenejšie zvieratá. Ak ste to nespoznali už z kanála, z loga, baneru, všetkého. Dobre, tak ja vám teda ďakujem za to, že ste si vypočuli túto krátku creepypastu a počujeme sa zase na budúce.